Hlasím sa z garáže, vytápam vyradené ramiky a trúdie ramiky. Takže mám takú kotlínu urobenú. To je z diskov z auta, hore je kotlík, komín, aby dym nešiel do očí. No a tu na vlastne vytápam ramiky. Tu na v tej vaničke som mal vyrezanú trubčinu, tá už je dnuka v kotli. No a potom, keď už je to plné voštín, teraz som vybral vlastne tie košielky so sítkom a dávam ich so sítkom do tohto lisu. Tu nám mám platený pytlík na lisovanie ovocia. Vlastne ešte za horúca to dám všetko do toho pytlíku, nechám to ešte, nech to vre v tom pytlíku, v tom kotli, potom to vyžmýkam, koľko ide a dám to do toho lisu a vlastne lisujem ešte zbytkový vosk. Pretože v tých košieľkách, hej, tu je plné vedro už košieľok, tak sa nachádza obrovské množstvo vosku, hej, to je možno polovica takto pri vytápaní v kotli. Vosku je v košielkách, pokiaľ by sa to nelisovalo. No ešte aj tu boli viečka z vytáčania, takže aj viečka sú v kotli. No a tu je už prvý voskový koláč v druhom kotlíku, lebo už sa mi to nezmestilo tam. Ale potom to spojím dokopy, lebo tým, že tu som to dal do studeného kotlíka a rýchlo to chládlo, tak vlastne tie nečistoty sa neusadili na spodku, takže ešte raz potom tento vosk vyberem, tento koláč a pretopím. A vlastne ten vosk musí veľmi pomaly chladnúť. Jednak aby nepraskol voskový koláč a jednak aby sa usadili všetky tie nečistoty na spodku koláča. No, takže takto tu robím, tu sú ramiky použiteľné v týchto štosoch a tu ešte tieto 4 nastavky idem vytápať celé, to sú vyradené ramiky. To sú buď spadnuté ramiky, alebo vyradené vlastne čierne, preplodované.